Svoju chorobu roky tajila. Prečo je za skriňou plesnivé jedlo? Pred svetom aj vlastnou rodinou. Ako to vyzeráš? Podľa mňa má vaša dcéra mentálnu anorexiu. Postav sa na váhu. Tak to ďalej nejde. No teraz ide o život. Prosím, neposielajte ma na žiadnu kliniku. A ona musí nájsť silu bojovať. Sľub mi, že nezomrieš. Musíš Lare veriť. Naša dcéra nás neustále klame. Aj získať stratenú dôveru. Sledujte skutočný príbeh Lara Uša. Len Kozďa koža. V stredu o 20:30 na Markíze.